takže čus, zdraví vás Flame a som tu dnes spoločne s Nefedofom aj s ďalším kamošom, ktorý sa volá Kogit LB. On má teraz inčie meno. A sme na tej prestrelke, takže dúfam, že sa mi to teraz bude lepšie dariť. A žič. No takže ja prajem veľa zábavy a dobré. Takže dobre. Dobre, takže rovno sa vrhneme na prestrelku do Assaulta. Máme tu hneď nejakú strelku. Ale je tu nejaký... Zase keď mám... A som mŕtvý, no. Tá, dobre. No, čaute, takže... No, takže prvý sa ozval Kogit LP a Nefedov, ozvi sa. No a... Takto, že... tu so mnou sú tu dvaja... Ja som Vasal, poďte do Assault. Dobre, so mnou sú tu dvaja krafťáci, jeden sa volá Nefe a druhý sa volá... Bože, to meno zabudám stále. Flame, druhý sa volá Flame. A práve natáčame Counter-Strike. Poďte úplne spawn. Counter-Strike Minecraft. Poďte úplne spawn, ale nie toto lobby, ale spawn normálne. Pôjdeme do Dust, hej? Makajte, kde ste? Poďte lomitko spawn. No dobre. Ale my teraz hráme. Nefedov je tu, takže ideme do Dust, hej? Počkajte, ja potom príjem za vami do Dust, lebo ja teraz hrajem Assault. Ozvi sa. Nefedov, ťa vôbec nepočujem. No dobre, takže ideme do Dust, hej? Tak počkajte, Ja som v Dust. ja vás tiež predstavím. Poď rýchlo na Dust. Počkaj, ja vás tiež predstavím. Ne? Ach. Počkajte, koľko... No tak, som tu s Aha, to ja si Kogiko a Flameom. Zdar. Zdravím všetkých fanúšikov. Zdravím všetkých fanúšikov. Nefedofa. A ja zdravím všetkých fanúšikov Flamea. Hej, za tebou som, oto sa. No poď. Bacha to už nie. Ona je bugnutá v zemi, ona ma dá. Aj mňa odával. Ale ideme zase do Dust alebo do Assault. Do Dust poďme. Dobre, takže... Mňa dala. Som v Dustku. Počkajte, ja si musím pozrieť to... počkajte. Ja som na spawne teroristov. Tak. Ja tam do koho vidím dvoch. Ja vidím Jeden jednu. si... Ale ja nevidím Lena. Hej, Je, tu. za tebou som. A jaká blokovnica? Jedna rana už ma hneď dáva. No dobre, idem. No. Ale na Dasu, oni spolu sú. Nevadí, poďte do Dust. Dobre, ja som v Dust. A Ja tam. keď budete vidieť takého Steva, pretože nemáte ten program ešte, čo ja teraz som si... Viem. Hej, čo teraz som si ja Dobre. nainštaloval, bo som teraz zistil, keď... Možno Ja si berem tú brokovnicu, hej. možno vám ten program dám do... Trošku Možno vám ten program dám do popisu videa. Au. Nesmiem ma dať. Dal ma. Nevadí. Dobre, ja idem zase do Dust. Nie, ona ma dala. Vy ste v Dustku?
Nie, hýbajte do Assault. Dobre, počkajte, ja som ešte v dash. Ja idem do Assault. Je ma počuť dobre? Lebo neviem. Dobre. Opa, no tam VIPčko, campy. A ja mám VIP, asi to tu, jak sa volá, tu, guľomet asi. Hej, Kogik LP, som za tebou asi. Ja som daj. Ale on ma zabil, lebo on má asi brokovnicu. Hej. Ten. Hýbajte do Assault. Á, dal ma. Dobre, ja idem do Assaultka, hej. A ja. Jo, som v Assault. Som v tej továrni. Ja nie som. Počkaj, ja som pri továrni, ja som sa narodil pri. Jo, som dal si jedného a teraz jeden. A mal brokovnicu, takže som ho nedal. Dal ma. Počkajte. Mne sa to nejak seká trochu. Hej, a mňa. Palma. Tak to si ju kupuje. Dobre, ja som si kúpil brokovnicu. Ten diamantový trompáč. Hej, Zacha, ja ti pomôžem. Práve som tam nasehoval a ja ma zabil. Ale neboj sa, ja som dám. Ma pomsti. Seka, nie. Dal ma. Chcel som vám povedať, že natáčame všetci traja. Dobre, zabil som ďalšieho a ďalší sa hneď narodil predo mnou. Ale no, to je. Jedna trefa, druhá trefa. Yes. Trefa. Ja som zabil toho Devstera. 7, vieš čo? Dobre, to som ja. Hej, kombáč. Nie, to si neho zabral. Čuste, nie, to ste. Čo robíš? Pozor! A ja ťa zúdala. Ale som mal málo života. Hej, že to som ja, ty dement. Kto ma sundal? Toto Lola. Doriti. Lebo ona má silné náboje a ona toto, som mal Veď hej, málo lebo života. ona toho... Dobre, takže mňa som dali. Ona je kamoška toho Vipka. Toho Nick. Viete. Hej, ja ťa vidím. Nefedov, ja som pre tebou. Hej, ja viem. A ja to som Jakobík. Aha, dobre. Ja, už mi minul 3 čtvrté HPčko. Tak prepač. Bacha, tam leze hore. Tam nič. Dobre, ja ležem za nimi. Nie, tu sú dvaja. Aha, nie, to si ty, sorry. Sviny. Ja som tu zabil jedného. Nie, bacha, to je VIPčko. A som mŕtvý. Dobre, ja som... Lagi, som mŕtvý, lagi. Počkaj, ja tu jedného Hej, odkempím. počúvajte, ja si berem brokovnicu, hej. Nie, ja som mal lagi. Mal som obrovské Ja lagi. som si zobral brokovnicu, hej, keby niečo. Ja som v tej továrni. Obrovské lagi. Samopal, jo. Rýchlo, spawn. Nie, som mi to nespomnul. Áno, som na spawne. A mám fajné zbranie. Nie, už ide po mne jedli. Ja mám brokovnicu, keby niečo. Tam mi tu helpnite. Jo, A ja mám... Tu help. Jaké krúte, tak to ma dal dozadu. Ja mám až 2 brokovnice. Nie, nemám naboje. Ja mám ender cheste. Ja ti helpnem. Sorry, ja som teba trafil. Ja mám jedno srdiečko. Jo, Trpnula. som ho. Nie, sundali ma. Do ryti. Ja nemám žiadnu. Ja tu zomrem. Ja, mne sa pečie. Tak viete čo.
No, poďte na spawn a pozrite, ja mám diamantové brnko. Pôjdeme všetci traja, jak sa nájdeme, tak budeme sa ochraňovať. Hej, tu som. No, poďte. Ja som tam, Som za tebou, tu som. Dobre, poď. Musíme Ideme nájsť dvaja. Nefe. Musíme nájsť Nefe. Nefe, kde si? Mňa zabil. Pozor, za nami! Aha, tu je dobre. Za nami! Tu je táto silná. Aj mňa zabil. Také fajné veci som mal. Panama. Som mal veľký Oni let. majú každý broky, tote. Dvojpumpové. Ja som tu len. Flame. Ja dám asi menší strich, lebo mám veľmi veľký lagy, takže je tu malinký strich. Sorry. Ty si mi rovno tam vbehol. Ty si Spiderman. A čo ty si mi tam vbehol? Ja. Ja som streľal koňom a ty si mi tam rovno vbehol. Ja som ti tam behol. Ty máš slepe, dačo. Ja nemám. Ty máš slepe ľavé oko, práve. Ty si mi tam vbehol rovno do strediska. Hej, ja. Áno. Môžete dať na chvíľu ten pauzu? Strich? Dobre. Dobre. Strih. Štart. Sme tu po malom strihu. Už máme to spravené tak, že... No čaute, takže ja tu tiež natáčam a sme tu tiež po malom strihu. A natáčame Minecraft Counter-Strike. A je tu s nami aj Nefedo, ktorý nám odišiel asi z hovoru, lebo teraz išiel natáčať sám. Ale nejde, kde si? Aha, tu si. Mne sa veľmi nedarí. Flame, tu si Flame. Dobre. Vieš čo, si mohol ten program nainštalovať. Hej, ja už som si nainštaloval taký, čo máme na počítači, ale... Je to... Ale vieš, tak ja ti ho pošlem do Skypeu. Ale teraz dohráme, ne? Aha, to dobre. Tak poď do Assault. Som tam. A mám... nie, to je nejaký joker. 1, 2, 3, ani HP. Čo? Čo bolo? To som išiel a som zomrel. Jaký bug som mal. Ach ja. Nie. Počkať, ja si tu pozriem niečo. Asi vidím Nefedofa, jak lezie na střechu. Nie, to nie. Počkaj, ja si to idem pozrieť. Počkaj, na chvíľu buď trochu ticho. No, ale nemôžem, pretože ja natáčam. A ja natáčam. Tak dotočíme najlepšie. No dobre, už som si to pozrel. No takže ideme na to. Ideme do Assault. Nepedofa! Jej, tu je rovno. Nepedof, takže ideme z ním. Idem poď na Assault. Ja som na Assault s Nepedofom. Sme pri tej dodávke. Aj, čo som si... Nie, som si omylom kúpil životy. Ne. No nevadí. Som mŕtvy. No tak nevadí, omylom som si kúpil životy. No, hej, životy. Takže idem zase do Assault. Nie, kryjem to. Nevadí. Nepedofa zabili. No, pomôžem. Tak to nevadí. Hača!
to malo byť čo? Tak, je dole. Myslím, že ma niekto môže... Ach, skoro som ho dal. A nevadí. Nesmiem ma dať. Hej, a mohol by som tak... ešte mám jeden nápad, že mohol by som vám natočiť nejaký server, kde som majiteľ, čo máme s kamarátom, kde kamarát je hlavný majiteľ. A mohol by som vám natočiť reklamu na ten server. Keď chcete, môžete tam prísť. Do popisu by som vám dal IP adresu toho serveru. A tak. No tak čo nehovoríš, Flame? My sa trochu zakempíme. Kde si, Flame, na Assault? Ja som na Assault a preto keď teda... Au. Jo, 1 AP. Kill. Že by to bol nefedol? Počkať, veď ja tu mám toľko point dead, že to... A je tu za mňa nefedol. No to Skype nie je. Ne, pomoc! Nevadí. Počkajte, ja si zruším tu dead point. Tak. Tu je ne, to není Nefedov. Tu je Nefedov. Na spawne. Ja viem. Teraz som pri ňom bol, ale som išiel do Assault. Ja som späť do farmy. Jo, tu. Nefedov je pri spawne. Aj tak sme to už za chvíľu mohli ukončiť, pretože už je... U nás už je veľa hodín, keby ste si to nevšimli. Takže, ja sa s vami učím. Dajte pre prípad like, odber a keď chcete aj dislike. Dajte tam nejaký pekný koment. My sa s vami učíme a čus.